Priatelia, nie najľahší batoh, avšak s pevným chrbtovým systémom a mnohými možnosťami sme teraz otestovali na viacerých skiapových túrach. Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk a mám pre vás batoh Pinguin Ace 27. Takže my sme sa zamerali hlavne na možnosti skialpinizmu pri tomto batohu, aj keď to nie je jeho limit. Batoh nie je najľahší, avšak je s rôznymi možnosťami. Jeho váhu možno, že vyzdvihuje to, že je z materiálu, ktorý je naozaj odolný proti odieru. Je to ťažší materiál samozrejme, má na sebe gridový systém, ktorý je určený na to, aby keď si ho niekde roztrhnete, aby sa vám to nešírilo ďalej. Čo sa týka batohu samotného, tak poďme sa na to pozrieť spredu. Má tu k dispozícii hrudné zapínanie. OK, to je super. To si viete posúvať hore-dole po jednej aj druhej strane. K dispozícii mám bedrový pás. Je to ako keby taká štandardka. Tu by som vyzdvihol určite to, že ten bedrový pás sa dá veľmi príjemne regulovať z jednej aj z druhej strany podľa toho, ako si ho potrebujete dotiahnuť a zároveň si ho viete aj veľmi jednoducho uvoľniť jedným prstom. Ďalšou výhodou tohto bedrového pásu sú jeho dve vrecká na zips, ktoré si viete dočiahnuť aj bez toho, aby ste si museli batoh dávať dole, čo je celkom dobrá vychytávka. Takže ja osobne v jednom nosím zateplenú bufšatku a v druhom nosievam niečo malé na jedenie. Keď si pozriete batoh zozadu, tak vidíte, akým spôsobom som vyriešil cepín, akým spôsobom som vyriešil prilbu a poskytuje ešte samozrejme aj ďalšie iné možnosti. Ja si ho teraz dám dole, aby som videl, o čom rozprávam, a pozrieme sa na ten batoh takto z vrchu. Takže skladá sa z dvoch hlavných komôr. Jedna je táto predná a druhá komora je táto vzadu. Obidve komory disponujú zipsom s dvomi bežcami. To znamená, že ho viete jednoducho otvárať, zatvárať, a potom disponuje ešte takýmto stredným vreckom, ktoré má jemné vnútro, a toto vnútro je uspôsobené na to, aby ste si tam dávali lyžiarske okuliare alebo svoje klasické okuliare. Takže ja tu mám schovaté naše lyžiarske okuliare, kde teraz nejdem vyťahovať. Batoh má aj takéto madlo, ktoré vidíte, že často používam aj pri tom, aby som vám ho mohol ukázať, alebo aby ste ho mohli jednoducho vyniesť z vlaku, z autobusu, keď nie je dostatok veľa priestoru tam. Má na obidvoch stranách takéto sťahovacie popruhy. Viete si na to zavesiť lyže. Spodný sťahovací popruh je spevnený, aby ste teda nenamáhali ten popruh tak lyžou. A ďalšia vec je, že ešte disponuje takýmto malým vreckom. Toto vrecko možno by sa hodilo, keby bolo väčšie, lebo ak máte batoh naprataný, viac menej okrem horálky alebo bufky do neho nič iné nedáte. Čo sa týka popruhov, tak viete si tie popruhy odopnúť po obidvoch stranách. Jedna strana, druhá strana, a dal som si dole celú prilbu. Vďaka tomuto popruhu si tam viete zavesiť aj snowboard. Batoh je spevnený, takže snowboard a hrany vám ho nejako výrazne nepoškodia. Batoh disponuje takýmto menším vreckom tuna. Ja si viem dať napríklad doklady, ale toto vrecko veľmi neprepcháte, dokiaľ ten batoh máte naozaj naplnený. Takže viac menej to bude na niečo ako bufky, rukavice alebo niečo malé, telefón, doklady. A to isté sa týka aj vrecka, ktoré je teraz tuna. Ja tu mám zateplenú šatku, mám tam čelovku a opäť platí to, že batoh, ak je prepchatý, tak tam tých vecí veľa nedáte, ale berem to ako celkom pozitívum, lebo nemusím sa pchať do hlavných komôr, ak si chcem naozaj niečo takéto menšie vytiahnuť, čo viem, že budem viacejkrát vyberať alebo dávať naspäť. Potom tu máme rovnaký aj tento spodný popruh. Ďalšou vecou, ktorú si tu vieme upevniť, je tento skialpový cepín. Takže použili sme takýto suchý zips, ktorý je tu viac menej na paličky. Samozrejme oko dole na cepín a
drží to tak, ako to vidíte, že to drží. Som rád, že je tu aj toto oko na mačky, a respektíve toto oko na lyže, kde si viem zavesiť takto svoje skialpové mačky a hoci kedy počas túry rýchlo si batoh dať dole a tie mačky vybrať, aby som si ich mohol dať na svoje lyže a mohol som bezpečne pokračovať v tejto túre. Ak si otvorím predné vrecko, a hovoril som už, že je to skialpový batoh, tak by sa mi tu mali nachádzať veci určené na túto aktivitu, takže ja si ho takto pootvorím. Mám tu rukavice, mám tu šatku, mám tu druhú šatku, mám tu neprefúkavú bundu, mám tu sondu na skialp, mám tu rukovec z lopatky a lopatku samotnú a ešte si tu nosím svoju powerbanku, keď si potrebujem elektroniku doplniť energiou. Je to celkom vychytávka, že to viete takto otvoriť, avšak ťažšie sa s tým manipuluje, keď tam máte tých vecí veľa, lebo potom musíte ten obvod celý obísť zipsom a niekedy je to podľa môjho pocitu na hrane, že tie zipsy by ste mohli potom poškodiť, že by sa potrhali po svojom okolí, ale dokiaľ ten batoh naplníte normálne, tak nie je dôvod na to, aby sa tam tie zipsy prebíjali. Otvorím si druhú komoru, opäť výhoda je, že ten batoh viete pozrieť, čo v ňom je. Mám tu zateplené nohavice, mám tu zateplené rukavice. Akurátne pri tomto batohu treba, ako nevýhodu by som povedal, rozmýšľať nad tým, čo si vlastne kde uložíte, lebo viac menej v horách, hlavne keď fúka vietor, alebo keď je zima, alebo keď je terén strmý, nebudete ten batoh otvárať úplne do korán, a to kvôli tomu, aby vám tie veci nevypadli a následne vám nechýbali na vašom výlete, pretože ako vidíte, nemám tu žiadne blbosti, ale mám tu veci, ktoré naozaj sú potrebné proti omrznutiu, ktoré sú potrebné proti tomu, aby som sa šmykol, spadol, prípadne keď spadnem, aby som použil cepín, takže nemám tu žiadne blbosti. Preto rozmýšľam nad tým, ako by mohol vyzerať môj výlet, cca viem, kam idem a tie veci si naukladám, samozrejme aj počas toho, aké je počasie. Takže ak je počasie pekné, tak napríklad pri malovku, ktorú mám na sebe, si bobkám do stredu batohu alebo na spodok. Keď mám so sebou mačky, ktoré tu dneska nemám, mačky na lyžiarky, tak predpokladám, že tie budem potrebovať, tak si ich uložím napríklad do stredu alebo na vrch batohu. Takže keď si to rozmyslíte, tak viete si tie veci celkom dobre naukladať. Ďalšia vec, ktorá tu je táto výstuž toho batohu. Tu si viete vybrať, tu teraz vybrať nejdem, a samozrejme znižiť váhu, batoh zmäkšiť. Mne sa celkom páči, že ten batoh drží tvár. To vám poviem, keď ho záverem. Máme tu ešte jedno vrecko, toto vrecko je uspôsobené na camelback a tento camelback má potom tu na vývod pre svoju hadičku, aby ste si ho mohli sosať počas svojho výletu. Ja si ten batoh teraz zatvorím. Na batohu máte aj takúto redukciu, ak si chcete predĺžiť to, ako sú ramená spustené alebo vysunuté. Je to zrejme podľa toho, kto má aké veľké trapezy, v prípade kto má aké veľké ramená. Tieto ramenné popruhy idú od širšieho k užšiemu. Vôbec som necítil, že keď som mal ten batoh prepchatý, že by sa mi zarezávali, takže pocitovo to hodnotím pozitívne. No a čo som vám hovoril, že batoh si drží tvár, tak aj vďaka tomu, že má ten chrbtový systém, aký má. Na chrbáte máte takéto mäkké vankušiky, ktoré v prípade potenia sa budú nasávať ten pot do seba, a vytvorili pinguíňaci aj takýto ventilačný systém v strede chrbatu a po jeho bokoch, aby ten chrbát dýchal, keď máte na ňom ten batoh uložený. No a vďaka tomu, že tam je tá výstuž a že ten batoh je z pevnejšieho materiálu, tak napríklad keď si dáte lyže postojačky do Ačka, tak ich nemusíte hore spájať páskou, ktorou spájame lyže, aby nám nelietali, a tým pádom môžete mať normálne tie lyže na batohu zavesené a oni vám nelietajú, ako poznáme pri mäkších batohoch, že sa to deje
kde sa vlastne šetrí na váhe, ale potom môže to mať aj takýto bočný efekt. Priatelia, toľko to bolo k batohu Penguin Ace 27. Mne sa páči, že sme mali možnosť otestovať aj batoh, ktorý nie je ľahký. Nie je ťažký, ale ľahký nie je. A pre ľudí, ktorí chodíte radi normálnym tempom, pre ľudí, ktorí máte radi poriadok vo veciach a pre ľudí, ktorí nejdú po gramoch, bude tento batoh v pohode. Jeho cenu si môžete pozrieť tu na. Takže ja vám ďakujem pekne, že ste nás sledovali. Ak sa vám tento diel páčil, budem rád, keď nás podporíte lajkom, komentom, keď spýtajte sa hocičo po toto video, alebo určite nám pomôžete, keď budete odoberať náš YouTubeový kanál Tiger.sk. No a my samozrejme tvoríme aj na Facebooku, na Instagrame a na webe Tiger.sk. Priatelia, držím vám palce a vidíme sa kde? No predsa na horách. Čauko. No a čo som vlastne nestihol na tomto batohu otestovať, respektíve som si nepotreboval všimnúť, je, že ten batoh má pláštenku a táto pláštenka má zmysel hlavne pri tej variante, ako som spomínal, že je to aj cyklobatoh, takže viete sa ochraniť či na cyklo, výlete pred dažďom alebo na turistike. A samozrejme počas toho, že my sme otestovali hlavne na skialpových tripoch, tak tam som tú pláštenku nepotreboval, ale je to pár gramov, takže to nie je problém a proste si ju schováte a poriadne ju ani nevidno, ako ste si mohli všimnúť, ste si to ani nevšimli v tej recenzii, takže je tam aj takáto malá vychytávka proti dažďu. No a okrem iného ja v tom batohu nosím aj techniku, keď chodím strihať tieto videá do kancelárie. Mám tam notebook, mám tam veľký zdroj, lebo je to silný notebook na strih videa. Mám tam taktiež aj veci na fotenie, kamerky, stojany, ale však skúsme si to nejako zachytiť.